to pre teba znamená byť ľavičiar? No to je zložitá otázka. No, byť ľavičiarom pre mňa znamená to, že sedím momentálne v podniku na ulici, pozorujem krásne slečny a je momentálne útorok a okolo 3 hodiny, takže to znamená pre mňa byť ľavičiarom. Nie je to, si myslím, žiadna veda. V podstate ja sám sa nezvyknem byť do hrude, že som ľavičiar, pretože myslím si, že dnes už to nie je taká dôležitá otázka o tom, či je to pravý človek alebo ľavičiar, takže nepovažujem to za niečo, čo by bolo nejaké smerodajné z hľadiska človeka, z toho, ako sa správa. Ako vnímaš situáciu na ľavom spektre? Tak v poslednej dobe sa dosť často hovorí o kríze pravice a o krízi pravicových strán, ale ľavica na Slovensku alebo nejaké stredoeurópske oblasti zažíva, by som povedal, nejakú principiálnu krízu, ktorá trvá už veľmi dlho, pretože tie ľavicové strany, ako vieme, tak sú ľavicové len teda svojou nejakou tou retorikou, ktorou sa akože prezentujú na verejnosti, ale tá skutočná nejaká tá, nejaký ten ťah na branu zľava tam nie je, takže myslím si, že ľavicové strany sú, tá ostatná slovenská strana, sú, čo sa týka nejakého ideologického hľadiska, ešte o mnoho väčšej kríze, než tie strany pravicové, ktoré napriek tomu teda, že majú všetky zhruba 5%, tak stále teda reprezentujú nejaké tie svoje ideály, ktoré síce, s ktorými ja momentálne teda nesúhlasím, alebo s ktorými už nesúhlasím dokonca ani väčšina pravičiarov, ale na rozdiel teda od ľavicových strán, alebo teda od strany Smer, tak si myslím, že ktorá nie je príkladom nejakej modernej ľavicovej strany v Európe, ako mala byť a vyzerať. Ako vnímaš perspektívu uplatňovania ľavicových ideálov? Na Slovensku? No, tak povedzme, tak záleží od toho, že či Smer momentálne bude určite zoberie za partnerov aj povedzme nejaký tretí sektor, či už nejaké neziskovky alebo ľudí, ktorí sa pohybujú v tejto oblasti. Takže či by sa posunulo celá tá nejaká strana niekde trošku k tomu európskemu trendu tej sociálnej demokracie, ktorá je schopná zastupovať záujmy aj mladých ľudí, ktorí po väčšine strana Smer nie je schopná zaujať. Takže v tomto smeru by som videl nejaký posun. Ale tá kríza spočíva vlastne v tom, že pravicovú politiku je jednoduchšie vykradnúť, než ju naozaj skutočnosti robiť. Čo je presne teraz dôsledok pravicových strán na Slovensku, že máme tu pravicové strany, ale ťažko od nich čakať nejaké pravicové kruky. Takže ja som skeptik z tej strany. A vo svete tá situácia? Neviem, ťažko mi hodnotiť situáciu vo svete, no to si myslím, to neviem, čo to dokážem zhodnotiť, takto smerovanie. Je tam veľmi veľa vecí, ktoré do toho zasahujú, tak neviem, nevidím to. Takže ty sa považuješ za ľavičiara? Tak áno, tak ja sa považujem, ale ako hovorím, nepovažujem to, či niekto pravičiar alebo ľavičiar za niečo, čo že sa nebudem rozprávať s človekom, ktorý je pravičiar, hej? Proste je to niečo, čo vyjadruje nejaké moje postoje, nejaké moje zásady, ale nie je to nič, čo by bolo nejaký strašný problém.